predstavu dnešných účinkujúcich. Ako prvý bude prezentovať svoju cestu do Norska za polárnou žiarou Robert Bonko. Poprosím potlesk. Ako ste si možno všimli, na Facebooku som napísal také niečo možno neúplne pochopiteľné, že ako kanadskí chlapci driftujú, tak o tom nám porozpráva Peter, ktorý nám odprezentuje svoj krátky film. Peter Hošták. Ako tretí účinkujúci dnes, alebo tretí pozvaný priateľ a kamarádov, všetko sú tu moji priatelia, tak bude Juro Holda, takisto Trenčan, ktorý je vynikajúci muzikant, vynikajúci gitarista a klavírista, ktorý porozprával o svojich cestách do Brazílie, do Južnej Amerike, povedzme aj niekde inde, uvidíme, čo všetko nám povie. A zároveň nám zahrá. Takže Juro Holda. A len pre pripomenutie, keby ste niekde videli naše logo, tak túto akciu pre vás každý mesiac pripravuje agentúra Vertical Motion s takou malou odnožou Vertical Motion Pioneers. Takže ďakujem všetkým, ktorí pomáhajú v tejto akcii. Ďakujem. Tak a teraz poprosím Roba Bonka, ktorý si zoberie do ruky mikrofón a odprezentuje nám svoje nádherné fotografie. Nech sa páči. Tak, práve nám neprišla téma. Tak, moje meno je Robo Bonko, ja som taký troška cestovateľ a troška fanúšik fotografovania. No a jak som sa vlastne k tomuto niečomu dostal a k týmto fotkám polárnej žiary, tak to začnem tak, že vlastne začal som hlavne veľa cestovať. Vlastne prvá taká cesta bola s Jurom Holdom do Maroka. Bude potom dávať asi nejaké videjko zaujímavé. A prvý taký ten prelom prišiel asi až na Islande, kde som sa stretol s polárnou žiarou a vtedy to tak všetko začalo. No a keď som prišiel z Islandu, ja som sa tam točil nejaké videjka, viac menej pre seba. A tak som mi tak zachytil, že bude v Trenčine festival Horizonty a že by som tam skúsil poslať film z Islandu. No vlastne celkom sa na festivale ujal, vyhral divácku cenu a vtedy som si povedal, že je celkom fajn, že ma to zaujíma. Že chcel by som sa posunúť potom nejako ďalej. No, zistil som, že mi už nestačí moja technika. Nie je to moc dobré na fotenie polárnej žiary ani na točenie videí, tak vlastne vtedy to bol začiatok takého konca, lebo chvíľu potom, čo si zaobstaral moju prvú zrkadlovku, tak na 2 roky zmizla, vtedy vlastne potopila celé to moje nejaký začiatok toho podnikania. Takže vlastne, čo sa stalo? Taký celkom milý príbeh, že na svete žijú aj dobrí ľudia. A tento foták mne ukradli v Slovinsku, v podstate s celou mojou výbavou za niekoľko tisíc. A to bol v podstate konec mojich takých veľkých očí pre podnikanie. A dosť dlho som na to zarábal, čiže som v podstate v jednej chvíli skončil s ničím. Samozrejme poisťovňa nič nechcela preplatiť, takže mohol som v podstate začať s tým, čo robím absolútne od znova. Nemal som žiadny foták, nemal som nič a mal som len túžbu ísť do toho a nezdávať sa. No, prešiel nejaký čas a keď už som zase sa mi podarilo niečo zarobiť a vlastne vtedy som sa len tak na chvíľu dal porečiť s kamarátom, že idú do Norska
aute a vlastne ani som nemal pôvodne plány s nimi, ale bola taká vtipná historka, že sme išli v aute kúpovať topánky kamarátovi. A on sa ma tak spýtal, že prečo vlastne nejdem s nimi, a hovorím, že celky som ísť a tak som sa vlastne ocitol v tom, že tak idem do Norska a tam začala vlastne moja taká láska k jednomu miestu a to sú norské Lofoty. Vlastne to je prezentácia. Norské Lofoty ložia za 68 stupňov, čiže sú už za polárnym kruhom. Dá sa tam výborne pohorovať polárna žiara. Ale my keď sme tam boli v lete a bol tam polárny deň, čiže celý deň bolo slnko na obzore, tak tie polárne žiary sme tam nič nevideli, ale za to tam bolo krásne počasie. A tak ma napadlo ďalší rok, že mohol by som sa ísť pozrieť teda aj na tú polárnu žiaru, že je to super miesto. A nakoniec sme sa dali dokopy aj taká väčšia partia, čož bolo dobré, ale bolo to aj zle. Pretože ako fotograf krajiny a väčšiny túr, čo sme robili, tak som bol posledný, alebo odfotiť si peknú krajinu nie len tak, že sfaknúť záber. A hlavne pri fotení polárnej žiary pri tom strávim aj v podstate celú noc. A tam bol problém vlastne s tými mojimi kamarátmi, lebo oni neboli fotografovia a nemali preto až také nadšenie ako ja, takže mali s tým celkom dosť problém byť v noci asi v minus 15 stupňoch. Tak celú noc. Nakoniec sa nám stal aj taký problém, že zrovna minulý rok štrajkovali norskí piloti a tak vlastne celá naša výprava do Norska sa skrátila asi z týždňa na 5 dní, preto sme museli riešiť ešte ďalšie veci, ako sa dostať vlastne domov, lebo na Lofoty je celkom taká ťažká logistika. Treba tam letieť asi na trikrát. A tým pádom sa nám zrušili všetky lety. No a vlastne naspäť na Slovensku sme cestovali asi 3 dni. A to bola kombinácia vlak, lietadlo, loď a neviem čo ešte všetko, auto. A tak som sa rozhodol tento rok, že spravíme všetko preto, aby som sa tam mohol dostať ešte raz. A keď sa dopadlo tak, že ja som tak rozmýšľal, že ako sa tam najlepšie dostať, lebo na to, aby sa tam dali čo najlepšie nafotiť navštíviť najviac miest, treba tam auto, aj keď to není veľké miesto, na dĺžku majú to z ostrovia Lofoty asi 150 km. Nemajú tam moc autobusy, takže najlepšie ako tam fungovať je prenajacie auto, ale prenajacie auta je to asi, vychádza to asi 600 € na týždeň. A tak rozmýšľal, že to je asi tretina hodnoty môjho auta, tak som sa rozhodol, že prečo tam nevyraziť teda na vlastnom aute. No a tak som sa tak trocha rozhodol, že prečo nepôjdem aj sám, lebo však mal som voľno, tak vyražím na mesiac niekde na sever. No a tak to bolo tak na začiatok mojej cesty, asi mesačnej, a najazdil som pri tom asi po 1000 km. No a bol to taký príjemný pocit asi vyraziť niekedy
mať v podstate na chvíľu takú voľnosť, že vyraziť na diaľnici a ísť tam, kde som len chcel. A vlastne pred odchodom, vlastne pred Vianocami, tak mi zrazu zavolal jeden Poliak, že či som náhodou nestratil focák. Ja som rozmýšľal, že pred 2 rokmi mi ukradli priamo tento focák v Slovensku. A ako som tak bol v kontakte, tak som zistil, že on sa dostal vlastne k celej mojej výbave, ktorú mi pred v podstate 3 rokmi ukradli. A ja som dovtedy myslel, že takéto veci sa dejú asi len v amerických filmoch, ktorí chodia pred Vianocami a mne sa to stalo tiež. Ani neviem ako, ale vlastne zistil som, že niekde tá karma existuje, no a dostal som sa naspäť zase k tejto vecičke aj vlastne k celej mojej výbave, ktorá vlastne na istý čas zabrzdila v tom, čo som chcel robiť. No a ten Poliak sa volal Karol Triba a celú túto výbavu našiel niekde v kempe, ako tam ležela sama. A doteraz si to neviem vysvetliť, ako to bolo možné, že sa to stalo, ale proste netuším. A vlastne to bolo také, čo ma veľmi potešilo. A čo mi dalo ďalšiu energiu ísť do toho Norska. A toto sú napríklad fotky z Islandu ešte. A vlastne až konečne tento rok sa mi podarilo dostať k polárnej žiare asi najbližšie za tie posledné 3 alebo 4 roky. Najlepšie asi pustiť videjko, lebo ten pocit dá sa to popísať. Toto je vlastne norská polárna žiara v plnej svojej kráse. Dal som to aj tento rok nakrútiť. Vlastne až v posledných 2 rokoch vyšiel na trh taký špeciálny foták, cez ktorý sa to dá v reálnom čase natočiť. Dovtedy museli fotografi stáť celú noc v zime a cvakať to po záberoch do timelapsu. To bola asi doposiaľ najsilnejšia polárna žiara, ktorú som zažil. Úplne ma vtedy prekvapila na parkovisku, nemal som pri sebe ani statív, ten bol asi 10 metrov v aute a nestíhal som pre ísť, lebo proste som sa pozrel hore nad hlavu a videl som toto. Stratil som slovo vlastne ako teraz. Možno ešte poprosil zhruba, keby nám povedal, že ako to bolo na hraniciach vo Švédsku, pretože tam mal jeden veľmi pekný zážitok. Áno, to bolo veľmi krásne, že ma vtedy vrcholila migračná kríza a ja som išiel vtedy v autom plný kufr vecí. Zastavil ma colníci, pozreli sa na mňa, že Slovák, tak odstaviť na bok, kontrola. Samozrejme, že... To mal Volvo auto, hej? Áno.
Nemysleli si, že moje. A preto nasledovala kompletná kontrola, osobná prehliadka auta. No a ako otvoriť kufor, tak tam som mal také tie kárované tašky nabalené, ešte tam trčali 3 pecné chleba a celník sa na mňa pozrel, že nejdem, alebo čo tam chcem robiť. A hovorím, že ja som fotograf, ja som totiž polárnu žiaru. No, tak ak som ich nepresvedčil, takže nasledovala ešte ďalšia kontrola, no, tak postal som si tam peknú hodinku. A nakoniec, keď našli asi zo 4 focáky u mňa, tak asi to teda presvedčilo, že naozaj tam chcem fotiť tú polárnu žiaru. Ako ste si všimli, Robo je taký skromný človek, ktorý nerad rozpráva o svojich úspechoch. V tomto prípade za ňou hovoria jeho fotografia a takéto odhodlanie, proste si za tým. Uvidíme, čím nás prekvapí na budúce, pretože vždy príde s nejakou šialenou myšlienkou a potom zmizne na mesiac, nevieme kde je a vráti sa s úžasnými fotkami. Ja verím tomu, že tieto fotografie sa podarí možno do budúcna aj komerčne využiť, pretože sú úžasné, sú perfektné, sú veľmi kvalitne nafotené a myslím si, že je veľmi dôležité to, čo sa málo komu podarí vlastne v tomto veku, alebo povedal by som s takto malými skúsenosťami. Robo sa dostal do komunity vlastne fotografov, ktorí chodia pravidelne do Norska, ktorí sa tam stretávajú a fotia. Žil s nimi vlastne v tých privátoch celý ten mesiac, keď tam bol. Takže chce to odvahu, chce to odhodlanie a chce to určite vidieť možno trošku za horizont. Takže za ten horizont musím povedať dokonca za veľkú mláku videl aj Peťo Hošták. Ja som Petra spoznal ešte v bývalom jam klube ako stredoškoláka. Mal svoj cieľ, išiel za ním a dnes som veľmi rád, že ho tu máme a že nám môže odprezentovať to, čo robí v Kanade. Pretože legálne vlastne sa vysťahoval do Kanady a tam študuje. Takže viac vám povie o tej svojej ceste za filmom, za Kanadou, za brandov, za všetkým. Peter Hošták. Peťo, poprosím ťa. Ďakujem. Môžeš to nechať zhasnúť? No ja sa to budem snažiť skrátiť, pretože máme tu takú letnú atmosféru. Maroš ma požiadal, aby som porozprával o svojej ceste, ktorá... Ešte pripomeniem to motto tejto akcie, volá sa to, že cesta je dôležitejšia ako cieľ, takže poviem, že prečo je moja cesta dôležitá, v mojom prípade cesta filmovej tvorby. Začalo to vlastne moja cesta k filmu Odchodom do Montrealu a myslím si, že tam mám taký dôležitý bod, ten môj prvý odchod, ktorý by som chcel spomenúť a vám porozprávať. Bolo to presne 1. septembra 2010 o 4. ráno. Som ešte s kamarátmi dopíjal fľašu tatranského čaju na zastávke pred našim barákom. O 5. sme mali s rodičmi odchod na letisko. Takže myslel som si, že keď si lahnem na tú hodinu, že to bude lepšie, ale lepšie to nebolo. Keď ma rodičia zobudili, odchádzali sme na letisko a ako som už spomenul, jak som odchádzal, tak kamaráti sa so mnou chceli veľmi rozlúčiť a lúčili sa tak ako keby naposledy. Takže sa to odzrkadlilo na tej konzumácie alkoholu za tú noc. A už som spomenul, že pre ten večer sme zvolili čarovnú kombináciu tatranský čaj s pivom. A to bolo málo, tak sme si ešte kúpili fľašu na tú zastávku, že to dáme ešte. Takže taký som sa naložil do auta, teda rodičia mi pomohli. A bolo to veľmi zábavné tá cesta, teda vlastne až teraz z tohto pohľadu, ani vtedy, ani pre mňa, ani pre nich nie. Že otec na tej diaľnici sa snažil otvárať vždy okna, pretože nemohol stráviť to, čo ja som vydychoval. Nedá sa to na tej diaľnici, pretože to strašne fučí, takže sme museli ísť tak.
a mama mi zozadu so slzami v očiach prikladala minerálku vody na čelo. Keď sme sa dostali na letisko, vtedy to už prichádzalo ešte také, gradovalo celá tá moja atmosféra a ten taký vnútorný konflikt so všetkými telesnými tekutinami. Takže som strávil 2 hodiny na letiskovom záchode. A tam myslím, že som mentálne vtedy zostaral tak o 5 rokov minimálne, pretože to bolo veľmi ťažké a myslel som, že to nedám na to lietadlo, ale potom nejako mi pomohli. Moji rodičia drahí, tu sedí aj ináč. Takže ďakujem. A nejako ma zavesili na ten vozík s kuframi, dotlačili k tomu check-inu, tam sme to vybavili s 3 slovami, ktoré som vedel po anglicky vtedy. A keď už sa dostanete za ten check-in, prejdete to, tak potom sa ide ku gateu a ja som bol natoľko šťastný, že nebol vtedy od gateu lietadlo postavený most, ale v takom stave, ako som bol, nás naložili do natlačeného autobusu, ktorý ide k tomu lietadlu, takže tam už vtedy to úplne vyvrcholilo a vtedy tam môj zážitok bol veľmi intenzívny a vlastne k tomu sa dostávam k tej téme dneška, že vtedy som vlastne pochopil, že tá cesta je naozaj dôležitejšia ako cieľ, lebo tá cesta bola úplne najhoršia na svete. A myslím, že to bol taký dôležitý bod, že vtedy som naozaj že dospel k niečomu a to bola taká prvá skúška. Tak po tej celej imigračnej záležitosti, ktorá sa diala v Montreali, som začal študovať na CGP film. CGP je taký ekvivalent k maturitnému až postmaturitnému štúdiu u nás. No a potom som bol vlastne prijatý na univerzitu, fakultu filmu. Má to taký dlhý názov, volá sa to, že Mel Oppenheim École de Cinéma et Études Cinématographiques. A tam vlastne pôsobím doteraz. No a prečo tá vlastne cesta bola taká dôležitá, alebo čo som si ja osobne z toho zobral? Keď som prišiel na školu, tak to bola veľká facka, jednak od profesorov, a jednak od ľudí, ktorých som tam stretol, nechcem to nazývať konkurenciu, ale talentovaných ľudí, ktorých som okolo seba videl. A vtedy som si uvedomil jednu vec, že aspoň teda vtedy som si myslel, že vlastne nechcem študovať réžiu a vlastne ani myslím, že na to nemám. To boli také dve také pointy, ale neskôr mi to profesor vyvrátil, pretože povedal, že to je dobré, že to funguje, lebo oni aplikujú takú teóriu, že oni tam prvých strašne zlikvidujú, aj tou konkurenciou sa vlastne sami zlikvidujeme a to nás potom posunie ďalej, pretože nám zostanú naozaj iba tí najsilnejší. A to sa vlastne začalo stávať, pretože tí talentovaní ľudia, ktorí tam naozaj hviezdili, tak neskôr ako keby to začali upadať v tom druhom ročníku, začali vyletovať alebo sa nepohli inde. Takže len taký môj bod, v ktorom som sa dostal, niečo som sa naučil tomu, že ten talent nie je vždy všetko, keď talent sa nestimuluje, tak potom to nikam nejde vlastne. Je dôležitá chcem sa vyhnúť anglickým slovám, ale je to skill, ktorý je veľakrát dôležitejší ako ten talent, samozrejme musí sa navzájom doplňať, ale tá zručnosť by bola asi po slovensky, že tou zručnosťou sa naučíte ovládať ten svoj talent. A tá zručnosť sa musí nadobudnúť. Musí sa nadobudnúť prácou, krokmi, ktoré nasledujú. Takže ono sa ešte hovorí, že keď si predstavíte symbol ako teda film, alebo pre symbol filmu, ktorý by mal byť takéto vždy kamera, a nás vždy učia, že kamera je krabica a filmy nerobia krabice, robia to ľudia. Takže len príklad, proste, ktorý vždy si ľudia myslia, že je to vždy tá kamera, technológia, ale stať sa vlastne, tá cesta je o tom, a špeciálne u filmu sa naučiť, ako pracovať s ľuďmi, a to je asi to najdôležitejšie, že pokiaľ sa nenaučí človek jasne odkomunikovať svoje nápady, svoje predstavy, tak v živote sa nestane filmárom. A to je to, čo treba trénovať, to je to, čo treba
treba stále stimulovať a naberať taký komplexnejší balík. Teraz si neviem, kedy som chcel poučovať strašne, ale to je naozaj taká osobná skúsenosť, čo som chcel zdeliť. Takže ten balík sa snažím posúvať a len taký príklad z toho dokumentárneho filmu a z tej technológie v porovnaní, že ono je úplne zbytočné, napríklad v dokumente, pokiaľ pracujete s človekom alebo s nejakým subjektom, či viete, že ako ho natočíte, alebo máte nejakú predstavu o farebnej korekcii, ako to bude vyzerať, alebo ako budú... Samozrejme, že táto technologická časť do toho zapadá, ale pokiaľ vy si nemáte s človekom čo povedať, s ktorým pracujete v tom filme, nemáte spoločnú tému, neviete sa postaviť na tú úroveň, tak potom ten film nevznikne. Ten subjekt sa vám odosobní a ten film vznikne iba fyzicky, ale nestane sa to filmom. Pretože takisto tí diváci sa vám v tom kine odosobnia, ale začnú cítiť, že ten subjekt proste nepracoval s tým tvorcom a tam to začne škrípať. A potom vznikajú reportáže, nie filmy, takých je veľmi veľa. Takže toto je podľa mňa veľmi náročná cesta a to je taká pre mňa výzva a pre mňa cesta, ktorou by som sa chcel dostať na nejaký určitý level, na nejakú úroveň. Vedieť sa naučiť pracovať s ľuďmi a čisto komunikovať moje nápady, ak to pôjde. Takže treba si kupovať asi zážitky, nie drahé kamery, drahé foťáky alebo drahé gitary, pretože tie zážitky sú všade okolo nás a tie vlastne tvoria potom alebo nabalujú sa do toho komplexného balíka, ktorý som spomenul, ktorý myslím, že neskôr vytvorí toho človeka profesionálom, že treba na to nejaký čas. A aby som nekecal stále, odprezentujem film, ktorý som dokončil, ktorý sme dokončili v máji. A dopredu sa ospravedlňujem, sú tam iba anglické titulky zatiaľ. A snažíme sa prezentovať film a posielať na festivály, ak to pôjde. Je to takisto jeden proste ročníkový projekt. Je to tá cesta, no. Takže skúsime to tak a treba pracovať a nepíte pred odletom. Nerobí to dobre. Takže ja ďakujem za pozornosť a príjemný zážitok teda. Ďakujem. On n'a pas de vie, on a c'est autre chose. Bây giờ chuẩn qua giải biết rồi vừa này biết năm cái này biết này không biết nó được organizar to vì vậy ngồi je fais de la sauce.
Non, I know that. Mais comme Bash, c'est juste pas traduit en français très bien. C'est ça le problème. Ouais, c'est ce que tout le monde pense, c'est une démo, c'est deux bruits. Moi, c'est le bruit de l'accident. Bash. Non, Bash, ouais, mais comme Bash, honnêtement, c'est ça comme party. Ouais, honnêtement, j'ai juste. Ah, fuck that. C'est pas la faute. Papi, il a fait la faute. Faisant sur ma toast, les gars. What's up? Casse-moi. Lascia che si prende Une fois que j'ai goûté à la drift, il n'y a pas grand chose dans un auto qui m'impressionne plus que ça. Là. Parce que c'est pas une course. Il y a beaucoup de personnes qui comprennent pas ça. Personnellement, tu me demandes, je les vois pas dans une autre couleur, nos chars. Parce que nous autres, on n'est pas là-dedans pour avoir la bourse. Qu'est-ce qu'on fait avec? Puis les rangs à bout.
Pas qu'on s'en calisse, mais un petit peu. C'est fou, mais c'est pensé quand même. Il y a une petite logique en arrière de ça. On n'est pas là pour se faire mal, on n'est pas là pour gâcher le fun à personne. Ça peut être dangereux. Un jour, qu'est-ce qu'on fait, mais on n'essaie jamais des manœuvres de beige avec quelqu'un d'autre. Ouais, ben, il y a des gens qui me font rire en disant j'ai pas le budget pour les invités. Pas vraiment. Personne. En fait, aucun de nous autres. C'est vraiment une volonté. J'aurais beaucoup d'argent si j'avais pas commencé à l'inviter. C'est la chose à faire avec un véhicule. Takže čo? Takže čo iná to, dámy a páni, ako ja si myslím, že už vieme, ako driftujú kanadskí chlapci, ktorí nevedia, čo s peniazmi v úvodzovkách, pretože ak ste mohli zistiť, tak je to životný štýl, nie je to o peniazoch. Ja si myslím, že do budúcna sa s Petrovými projektmi ešte stretneme tuto v Trenčine, možno na nejakých festivaloch, kde sa zúčastníte. Ono to graduje, ja som videl Petrové filmy, keď začínal na škole a postupne to samozrejme rastie. A tá kvalita radikálne je dopredu a vidno to z reakcií tých ľudí. Stáva sa, podľa môjho názoru, jeho štýl práce už pre mňa tak známym, že keby ste mi niečo pustili zajtra v kine, tak rozoznám z 10 filmov, že tento jeden bol Petrov, pretože už tam je jeho rukopis, čo je super. Ešte ani školu nemá dokončenú, uvidíme, čo bude za 2, za 3, za 4 roky. Takže budeme držať palce. Ja by som teraz poprosil samozrejme ďalšieho tretieho hostia, ktorého mnohí z vás poznajú, Jurko Holoda. Krátko k Jurovi. Jura som spoznal v podničku, ktorý som raz dávno založil, sa volal Jam. Niekto z vás tam možno aj bol. Juro vtedy veľa nehovoril, Juro hral. A už vtedy, keď mal nejakých 19-20 rokov, sme si všimli, že teraz nepočúvaj, že trošku vytrča z toho šedého priemeru trenčianskeho. Samozrejme, tých akcií sme tam urobili veľa, ale
proste je to taká moja srdcová záležitosť a Juro to vie. Dlhšie som sa snažil Jurajovi a jeho priateľke Lenke s jeho projektom pomôcť. Juro nebude veľa hovoriť, Juro bude hrať a tak vám povie niečo viac k tomu, čo bude hrať, o tých svojich cestách a vlastne o jeho ceste k úspechu, tak budem len rád, držím mu palce, lebo v živote som ho počul hovoriť súvisle tak 2 minúty. Uvidíme, čo bude. Takže veľký potlesk, nech sa rozbehne chlapec. Ďakujem. Ďakujem. Ja by som nadviazal na fotografiu a film hudbou, čo je vlastne moja cesta, ktorú som si vybral v živote. S hudbou som začal, keď ma rodičia prihlásili na klavír do Zúšky v Trenčíne. A som si to nevybral dobrovoľne, ale študoval som na Zúške asi 10 rokov, myslím, prvý a druhý cyklus. Potom som v podstate sa nevenoval toľko tomu klavíru, respektíve neprikladal som tomu nejaký dôraz, pretože som hral futbal za Trenčín, to bola moja väčšia vášeň vtedy. A k hudbe som sa vrátil počas štúdia na gymnáziu, na 8-ročnom, tu v Trenčine, v 8-ročnom štúdiu teda. Keď som mal 17 rokov, začala ma baviť viacej gitara, takže som začal hrať na gitare. Ako samouk. Sice pár lekcií som chodil k Ivanovi Dobiašovi, ktorý učil tuto, myslím, že aj na kultúrnom stredisku, alebo tuto na námestí bola jedna učebňa, kde učil. No ale po gymnáziu, keď som skončil gymnázium v podstate, tak som sa rozhodoval, že čo budem robiť v živote. Prihlásil som sa na Trenčiansku univerzitu na verejnú správu, kedy som vlastne, no nastúpil som tam a hneď po prvej prednáške mi bolo jasné, že to asi nebude môj obor. Takže po prvej prednáške som odmietol chodiť na vyučovanie. Nechodil som tam v podstate, rodičia mi to vyčítali, ale ja som vedel, že to nie je to, čo chcem v živote robiť, takže som sa venoval, pokračoval som v hudbe, cvičil som, v tej dobe som hral v jednej kapele aj s Petrom, ktorý premietal pred chvíľou film, pretože nie je to len filmár, ale aj muzikant. Hrali sme spolu v prvej kapele, takže sme s Petrom v podstate pôsobili v jednej kapele, čo som teraz povedal. A tá, výborné, no. Takže, pardon, mám tu aj poznámky, aby som sa nejak nestratil, lebo tiež som nervózny z toho. No, vrátim sa ešte naspäť k tomu období, keď som ukončil štúdium na Trenčianskej univerzite. Vedel som, že chcem študovať určite hudbu, že to je to, čo ma baví a to, čo chcem v živote robiť. Našiel som si školu, na ktorej sa vyučuje moderná hudba, čiže hudba 20. storočia, jazz, pop, rock a tak ďalej. Takže som sa vypravil do Prahy na príjmačky na konzervatóriu Jaroslava Ježka, kde som prvý rok neúspel, pretože som v živote s jazzom, prihlásil som sa na jazzovú gitaru teda, na obor. Neúspel som prvý rok, pretože som v živote jazz nejak nehral, ani neštudoval, ani nič predtým, pretože som sa venoval viacej rockovej a metalovej hudbe v začiatkoch. Ale na ďalší rok, v podstate v roku 2006, som spravil príjmačky, asi z 30 uchádzačov ubrali 3. Takže som sa dostal na štúdium jazzovej gitary. Za rok sa naučia hrať, že to je. To nie, že jazz. V jazze to funguje tak, že treba vedieť nejaké jazzové štandardy. To sú skladby, ktoré všetci poznajú, všetci jazzmeni teda. Sú to vlastne staré popové skladby, lebo jazzová hudba bola kedysi popová hudba v 30. 40. rokoch. Bolo to bežne v Amerike, v rádiách a tak ďalej. Takže keď som sa v tom 2006 roku dostal, spoznal som jedného chalana, ktorý bol môj spolubývajúci na internáte
a zároveň teda spolužiak zo Žiliny, Palo, ktorý ma potom následne ovplyvnil v hudbe, vo vnímaní a počúvaní, proste to, čo on počúval. Volá sa Palo a momentálne žije v Brazílii. No, takže asi v 3. ročníku tamto štúdium prebiehalo tak že my sme boli po strednej škole a konzervatórium je stredná škola s nadstavbou v podstate. Zase tak, že tam boli aj mladší ľudia do 18 rokov, ktorí museli byť zavretí tam na tom internáte od 22. hodiny. A my sme boli takí, akože my sme nechceli tam byť pod kontrolou, takže sme sa snažili teda sme si robiť, čo chceme. Úplnou náhodou sme našli kľúč, lebo tam sa zamykali mreže od výťahov aj od schodov, čiže sa nedalo vôbec uniknúť. V prípade požiarov neviem, ako by to dopadlo teda. Ale my sme našli náhodou kľúče od tých mreží, takže my sme si potom mali robiť svoj režim počas toho štúdia. No a tento môj kamarát zo Žiliny, Palo, bol taký vášnivý cestovateľ. Od 16 rokov cestoval stopom po Európe, po Škandinávii, Holandsko, Francúzsko a tak ďalej. Do Gruzínska sa vypravil, do Maroka a tak ďalej. Takže aj v tomto ma inšpiroval veľmi. A v tom 3. ročníku sme tak sedeli na internáte a rozmýšľali sme vlastne, čo v tej hudbe, alebo čo je také dôležité pre nás v tej hudbe, ako sa naučiť, lebo mali sme radi etno hudbu africkú alebo brazílskú. Rozmýšľali sme, ako sa k tomu dostať čo najrýchlejšie. Respektíve, ako sa naučiť vnímať ten rytmus, pretože bol úplne rozlišný, alebo odlišný od toho, čo sme počúvali do vtedy, alebo čo je u nás za hudbu. Ale strašne nás fascinoval tou rytmickosťou a temperamentom. Takže sme si povedali, že bude asi lepšie, keď sa to budeme učiť priamo v tom dejisku, alebo v tom epicentre tej hudby. Takže sme si kúpili letenky do Kene, do Afriky, do Nairobi. Vtedy som bol samozrejme chudobný študent, tak som išiel do banky, vybavil som si povolené prečerpanie do 20 000 korún. Kúpil som si letenku za 11 000 a 9 000 som mal na míňanie. Na ubytovanie, stravu a ostatné veci, čo treba na cestách. Boli sme tam asi 25 dní, necelý mesiac. Naplánovali sme si teda Keniu a Ugandu, kde sme si teda sľubovali, že tam určite, lebo je to Afrika, je to pôvod ľudstva, takže tam bude určite hudba úplne v najväčšom rozmachu. Keď sme tam prišli, nie, že hudba nebola, ale nebolo jej tam toľko, koľko sme si mysleli, že tam bude. Samozrejme, hneď sa nás snažili nejak, lebo to bol prvý výlet môj v živote, že sme mali len letenku, nič zabezpečené. Takže sme tam prišli a hneď sa nás snažili nejakým spôsobom okradnúť, alebo dobehnúť, neviem, jak to mám povedať. Takže to bolo hneď prvý deň, keď potom, čo sme nespali, vystúpili sme asi o 5 ráno z letiska. Hneď sa na nás nalepili nejakí domáci Keňania, ktorí sa nás pýtali, či sme prvýkrát v Afrike a tak ďalej. To prebiehalo tak, že sa nám predstavili, potom ukázali nám, asi to bol občiansky preukaz, ale v tej rýchlosti sme ani nevedeli, čo to bolo. Že sú policajti a že musíme ísť okamžite s nimi a každý musíme zaplatiť 50 €. Čo sme samozrejme odmietali. Nakoniec to dopadlo tak, že po dlhom prehováraní sme nič samozrejme nezaplatili. Ale hrozili nám tým, že proste budeme musieť ísť s nimi a zadržia nás a nám išiel autobus asi o 1:00 na poludnie, takže to bola taká nepríjemná situácia na začiatok. No a potom sme sa vybrali smerom na hory, pretože hory a muzika to bol v podstate náš plán v týchto krajinách. Tak sme išli hneď do Ugandy,
Vystúpali sme na najvyšší vrch Ugandy, v podstate je to sopka Mount Elgon, už nie je činná. Najvyšší vrchol bol, myslím, 4300 niečo. A odtiaľ sme sa presúvali ďalej na západ, smerom ku hraniciam s Kongom, na hory, ktoré sa volajú Rwenzori Mountains, kde sme konečne prvýkrát narazili na hudbu. Bola to skupinka detí, ktoré viedla jedna najstaršia, v podstate 15-ročná asi, žena, dievča. A chcel som vám pustiť kúsok z toho, čo sme natočili, ale nečakajte nejakú kvalitu toho videa, pretože to bolo na nejaký obyčajný foťák natočené v roku 2010, ktorý som mal v dispozícii, takže len taká ukážka muzikality africkej. To bola radosť detí. Oni tam pôvodne ani nemali v pláne v podstate takéto niečo robiť, ale keď sme povedali, že hľadáme hudbu niekde v Afrike, tak povedali, že máme chvíľu počkať. Dvaja zbehli pre tie bubny, ktoré mali v kostole, ktorý vyzeral teda ako taká zdemolovaná budova, hlinená. Otrhli si zo stromu asi nejaké konáre, zlomili si na poli a hrali. Nepotrebovali vôbec nič viac k tomu, aby sa nejak prejavili a radovali zo života, takže to bolo veľmi milé. No, vlastne týmto výletom do Afriky začalo také obdobie, kedy som začal viac cestovať, od roku 2010 teda, potom sme navštívili Maroko. Ja som tam bol teda 3-krát, v 2010 ešte sme tam išli presne s tým Palom, ktorého som spomínal. V 2011 sme tam boli potom aj s Robom a ešte ďalšími ľuďmi, bol som tam ešte 2-krát v roku 2011. A takisto jedno hudobné video, ktoré natočil kamarát z Maroka, kedy sme zase narazili na nejakú hudbu inú, ktorá nás zaujímala. Kedy som sa zapojil s domácimi, s domorodcami a trošku sme si zaženovali. Taká ukážka. To bola zábava aj tam. Chcel som povedať, že netreba sa báť vôbec cestovať, ako toto sú napríklad Arabi a boli úplne milí, boli v pohode. Predtým boli Afričania a takisto nemali žiadne problémy. A odvtedy vlastne som začal cestovať len tak, že si kúpime letenku a ideme, pretože všade sa dá ubytovať. Všetko je možné a ľudia sú všade milí. Neexistuje len to, čo je v médiách a správach, takže to sú len také tie vyhrotené situácie, asi, ktoré zakajú.
Takže vôbec sa netreba báť ísť, keď máte chuť a chcete spoznávať alebo učiť sa, tak je to veľmi dobrá cesta. To už aj Komenský mal v plánoch výučby, že nie len škola, ale aj cestovanie veľa naučí človeka, pretože tam zistí aj vlastne veľa vecí sám o sebe, ako reaguje v istých situáciách a No ale postupne sme sa potom dostali ešte, cestovali sme do Ázie, tam s Mirom, do Myanmaru, alebo Barmy bývalej, Thajska a všade som tak nejak hľadal nejaký kontakt s hudbou miestnou, pretože som prišiel na to, že všade vlastne vo svete sa hrá len ten istý žáner, pop music, akurát v inom jazyku, každý spieva v tom svojom jazyku, ale tá hudba je vlastne tá istá. Ja som išiel viacej po tých koreňoch tej hudby, tej originálnej hudby z tých regiónov, v ktorých som cestoval, takže toto bola pre mňa taká ten hlavný bod toho cestovania. Hudba a tá voľnosť zároveň. No neskôr sme sa dostali v 2012 roku v októbri do Brazílie a to aj vďaka pomoci Maroša, ktorý to zvádzal. Maroš Kromik, ktorý nám dohovoril stretnutie na brazílskej ambasáde s brazílskou zástupňou kultúry na ambasáde, ktorá mala veľmi dobrý kontakt s jedným, vlastne s riaditeľom školy alebo inštitútu hudobného Clube do Choro v hlavnom meste Brazílie, Brasília. Takže sme tam vycestovali a zapojili sa do výučby, akurát, že na začiatku sme vlastne prišli a tí ľudia, ktorí o nás vedeli, tam neboli. Takže sme prišli, vystúpili sme, portugalsky som nevedel vôbec nič a oni anglicky nevedeli takisto vôbec nič. Takže sme sa ťažšie dohovárali, prišli sme ku škole, sme sa nejak dostali z letiska a tak sme tam sedeli tu na tej škole. A nevedeli sme, čo bude, tak potom sme sa zašli spýtať na študijné oddelenie, že čo? A oni, že nevedia čo. Tak to bolo komplikované, ale veľmi milé bolo od nich, že poverili jedného pána, ktorý za nami prišiel, komunikoval s nami v angličtine, teda ten vedel anglicky a hovoril nás, že ten človek, respektíve ten riaditeľ s jeho synom, ktorí o nás vedeli, prídu na ďalší deň z Portugalska, pretože tam boli na turné. Takže nás zoberie do hotela, zaplatil nám hotel, dal nám ešte 100 reálov do ruky, čo bolo asi 40 €, že sa máme ísť niekde nájsť a tak ďalej. Takže sa o nás postarali veľmi, no, boli veľmi hospitable, boli veľmi pohostinní. Takže ďalší príklad toho, že ľudia vo svete ľudia celkovo nie sú zlí a pomáhajú ako sa dá, si myslím. Takže na ďalší deň sme sa ubytovali v podstate už potom v byte, ktorý sme mali dohovorený. Už prišiel pre nás do hotela syn toho riaditeľa školy, ktorý nám všetko vysvetlil. Ubytovanie bolo drahé síce, ale príliš malé. Takže ani jedna výhoda. No ale podarilo sa nám zoznamiť potom počas štúdia, pretože to je super na školách, že nie ani tak tí učitelia, ale to prostredie a ten kolektív tých ľudí, ktorý sa dáva dohromady a teraz sa vzájomne učíte jeden od druhého a pomáhate si. Takže práve ten kolektív tých ľudí v tej škole nám vytvoril ďalšie možnosti, ako fungovať a spoznali sme jedného pána, ktorý nám ponúkol svoju chatrč, v ktorej sme mohli bývať úplne zadarmo, ktorú nám dal k dispozícii. To bolo naozaj ako také trošku bojové podmienky, kvôli tomu, že si predstavte, že je skalná stena, potom postavené 3 múry okolo tej skalnej steny a cez to je strecha plechová. A je to otvorené celé v podstate, takže tam my sme prišli zrovna v tom období, keď začínal dážď, čiže sa liahlo veľa komáru, takže sme ani nespali dve noci prvé, pretože to sa nedalo spať. Neustále sme museli podháňať komáre a
také jašteričky tie, ktoré tam po stenách chodia. Keď začalo pršať, tak nám to tieklo až pod posteľ, takže to bolo také bojové, ale nakoniec sme si na to zvykli, bolo to úplne super v prírode, asi 20 km od hlavného mesta, odkiaľ sme potom stopovali, čo nebol vôbec žiadny problém, pretože každý bol zvedavý, cudzinec je tam, takže sme sa dopravovali vlastne stopom asi 2 týždne do odletu pred Vianocami. Takže veľmi dobré zase skúsenosti s miestnymi ľuďmi. No ale na tej škole sme vlastne študovali jeden semester pred Vianocami a potom sme sa vrátili do Brazílie po Vianociach, v období karnevalu, kde sme strávili vlastne mesiac v Rio de Janeiro práve cez ten karneval a po ňom. Čo bolo náročné, pretože predstavte si, Rio de Janeiro má okolo 6 miliónov ľudí, čiže viac ako Slovensko. A predstavte si, že všetci sú vonku na ulici. Takže na pláži Copacabana, Ipanema úplne plné. 1 milión ľudí na Ipaneme, na pláži, doslova 1 milión ľudí. Ďalší 1,5 milióna na Copacabane, takže vôbec sa nedalo pohybovať po meste v tom období, čo sme prvýkrát zažili a chceli sme ísť aj pozrieť do centra, ale nebolo to možné, pretože idete von z baráku a tlačíte sa dávom ako na koncerte nejakom veľkom niekde na štadión. Takže to naozaj nešlo. No a potom sme sa presunuli naspäť do Brazília, do hlavného mesta, kde sme pokračovali v štúdiu na tom inštitúte Clube do Choro. Ja som navštevoval teda hodiny gitary a perkusí. Tam to fungovalo tak, že väčšinou boli hodiny také kolektívne. Čiže jeden lektor, profesor teda, ktorý vysvetľoval učivo, bol to v portugalčine, takže tiež som si musel zvykať chvíľu, kým pochopím, čo chce. Pretože postupne som sa teda snažil nejak zdokonaliť v tom jazyku. A teda kolektívne hodiny, je to úplne iné ako tu napríklad. Aj iný prístup majú k tomu, pretože nejdú cez noty napríklad, ale ako tuto na Zuške alebo všeobecne na Slovensku sa vyučuje klasická hudba. Oni viacej idú po tom pocite a po rytme hlavne. Rytmus je tá najzákladnejšia vec všetkého v podstate. Keď je zafarbený nejakými notami, stále sa hrá rytmus v podstate, akurát má určitú výšku tónu. Takže to je jedno, na aký nástroj hráte. A najdôležitejšia časť je nejak pochopiť to rytmické cítenie tej hudby, ktorú sa snažíte hrať. A hrať spoločne dohromady. Ja by som zahral jednu pieseň teraz, aby som stále nehovoril. Aj brazílsku, inštrumentálnu, od jedného celkom známeho, nie u nás teda, ale v Brazílii a vo svete. Gitaristu, ktorý sa volá Yamandu Costa.
No, k tejto brazilskej hudbe som sa v podstate dostal cez toho Pavla, ktorý vždycky počúval túto hudbu. Teda africkú a brazilskú hudbu väčšinou, ktoré nemajú od seba ďaleko, keďže vplyv africkej hudby je v celej Amerike, či severnej, alebo južnej, alebo strednej. Tam boli dovezení černosi v podstate ako otroci kedysi, takže tam ovplyvnili veľkou mierou tú hudbu. To, čo ma oslovilo na tej hudbe, bol ten teda rytmus a to vnímanie toho rytmu bolo úplne iné ako pri našej hudbe alebo pri hudbe, na ktorú som bol zvyknutý. A ďalšou vecou bolo to, teda bol som fascinovaný tým štýlom, akým používajú gitaru v podstate. Že gitara nehrá len nejaké melódie alebo nejaké akordy, ale hrá všetko naraz. Hrá melódiu, rytmus a harmóniu dohromady. Takže to využitie gitary bolo pre mňa takou motiváciou, že chcem sa to určite učiť, pretože využívať gitaru naplno, kto by nechcel teda. Aby som nehral len určitú časť, aby som využil všetky možnosti toho nástroja v podstate. Takže, neviem, takže to cestovanie a poznávanie bolo to hlavným bodom pre mňa, čo sa týka môjho vývoja. Takže si myslím, že každý človek, v podstate, čo chce niečo robiť, tak nejak podvedome cítiť, čo je pre neho to práve, čo má rád, čomu sa chce venovať. A mal by za tým ísť, počúvať ten svoj vnútorný hlas, bez toho, že by niečo kalkuloval, bez strachu, proste, so sebareflexiou, ale s pokorou. Lebo mať cieľ a víziu je veľmi dôležité, lenže ešte dôležitejšia je tá cesta, ktorú prejdete, pretože sa vás veľa naučí a obohatí vás o tie zážitky, ktoré potom môžete využiť pri tvorbe čohokoľvek robíte. Takže tá cesta je práve, si myslím, dosiahnutím toho nedosiahnuteľného cieľa. Ďakujem pekne. Chcel by som pozvať Petra, ktorý by spolu so mnou zahrať jednu pieseň ešte. Od brazilskej autorky.
je to podľa mňa celkom milé akcie, zase ste spoznali možno Trenčanov, ale chcem vás upozorniť, že tento večer ešte vôbec nekončil, lebo sme sa rozhodli, že keď bude dobrá nálada, tak budeme hrať ďalej, takže nechoďte domov, proste pokiaľ máte chuť počúvať ešte nielen brazilskú hudbu, tak budeme veľmi radi a najbližšie o mesiac akcia Vertical Motion Pioneers 3, ktorá by mohla byť venovaná tentokrát športovcom, prečanským, mladým, úspešným vo svete. Ešte presne neviem ktorým, ale tak sme sa rozhodli, že technici, fajn, teraz sme mali kultúru, tak na budúci mesiac to budú športovci. Takže dresy a tak ďalej, treba si obliecť pri kultúre. No a v finále tohto večera, hádam, ja by som poprosil ešte jeden veľký potlesk pre zúčastnených, ktorí nikdy neprezentujú a dnes prezentovali. Ďakujem ešte raz.